Jež, čítaj Vaneli. Raz večer bol sedliak sám v chalupe a vyrezával na beračku. Búrka skúčala a pískala po všetkých kútoch a hrgľovala dverami až strach. Sedliakovi sa odrazu zdalo, že počuje niekoho driapať a prskať za dverami. Ide pozrieť, čo je, kto je a tu v predsieni sedí jež. Nebol to však obyčajný jež, lebo vedel hovoriť celkom ako človek. Daj mi nocľah, povedal Ješ. Ty nepotrebuješ nocľah, povedal sedliak. Veď môžeš celkom dobre prespať aj v kope kamenia. V kope kamenia si nocuj ty, keď je taká zima, ja potom netúžim, povedal Ješ. Sedliak musel napokon pustiť Ježa do chalupy. Jež si sadol pod lavicu pri kachliach, a hľadel, ako sedliak ďalej vyrezáva naberačku. Tú naberačku si kúpim, povedal jež. Ech, čím by si zaplatil, odvrkol sedliak. No len si zajtra ráno pozri na prach, uvidíš, čím ti zaplatím, odvetil jež. Napokon sedliak musel ježovi naberačku dať. Ukázalo sa, že je pre ježa na sedenie ako stvorená. O chvíľu sa začal spoza lavice pri kachliach driapať kohút a Jež to počul. Predaj mi toho kohúta, povedal. Sedliak nemal veľkú chuť kohúta predať, ale Jež mu ponúkol toľko peňazí, že nemohol odmietnúť. Na druhý deň ráno Jež zapriahol kohúta do naberačky, sadol si do nej a odviezol sa preč. Ale svoj sľub dodržal lebo po jeho odchode našiel sedliak v precieni veľkú kopu peňazí. Podvečer sa jež dostal ku kráľovskému hradu, popohnal kohúta a začal sa prevážať pod oblokmi. Kohút letel ako len vládal, až naberačka medzi kameňmi lietala na všetky strany. Najstaršia kráľovská céra sa na to pozerala, ale už sa stmievalo, takže dobre nedovidela. Zdalo sa jej, že také čudesné vozidlo ešte v živote nevidela a vybehla si ho obzrieť. Jež sa nadhadzoval na svojej naberačke do záhrady a do kríkov a princezná za ním. Napokon sa dostali k veľkému egrešovému kroviu, pri ktorom jež zastal a vyskočil z naberačky. Buď ma princezná poboská, alebo sa môže predierať cez egrešové kry, povedal jež a gúľal sa okolo princezniných nôh, takže sa chudera nemohla ani pohnúť. Jež sa správal ani divý a vytrčal pichliače ako na bránach. Princezná nemala chuť poboskať takú špatu, preto sa musela predierať cez egrešové kry. Hneď si bežala domov ľahnúť, lebo bola taká dopichaná a dodriapaná, že z toho celkom ochorela. A priam tak pochodila aj druhá princezná. Napokon ješ vylákal aj tretiu princeznu a povedal jej rovnako ako prvým dvom, že ho buď poboská, alebo sa musí predierať cez egrešové kry. Ech, kto by ťa chcel poboskať, ty špata? Zavzdychala princezna. Keď ma nepoboskáš, môžeš si preliezať cez pichliače, lebo inak sa od to nedostaneš, povedal ješ a gúľal sa dookola. Ustúp ty hnusoba, zakričala princezna a chcela ho kopnúť, ale bála sa, lebo jež otrčal pichliače, horšie ako na najostrejších bránach. Len si choď pekne cez egrešové kry, povedal jež. Nie, veď by som sa tam dodriapala, nariekala princezna a bola čoraz zúfalejšia. Beru, príjemné to nie je, prisvedčil jež. Ale ľahko sa tomu vyhneš, keď ma poboskáš. Ty bosorák mrsky, veď máš rypák. Mám, ale pichliače na ňom nie sú. Lenže tvár máš celú chlpatú. Ak nechceš poboskať toho, kto je v tvári chlpatý, môže sa predierať cez trnie. Ach, moje úbohé oči, veď nos a ústa si už ani lutovať nemôžem, zavzdychala princezná. Ale môžem si dať aspoň vreckovku na ústa, keď ťa budem boskávať. Len si daj, súhlasil Jež. No kým sa nazdala, Jež jej vreckovku odtiahol a poboskal ju rovno na ústa. V tom zastal pred ňou najkrajší a najúrastenejší princ, ktorého kedy zem nosila. Viete, bol zakliatý a svoju pravú podobu mohol získať, len ak ho niekto, takého pichľavého a škaredého poboská. Princezná sa strašne zahambila a rukou si zakryla oči. Princ ju peknými a vyberanými slovami požiadal o ruku. Princezná pristala, lebo sa jej páčil. Ale keď je zo žartu povedal, že bude najlepšie, ak si zasedá vreckovku na ústa, princezná sa nezdržala smiechu. Viem, že by to nepomohlo, odpovedala. I vystrojili svadbu, ktorá trvala 8 dní, a potom žili dlho a šťastne a možno žijú ešte podnes. Kohúta dali vypchať a postavili do sklenej vitríny. Sám som ho videl a môžem dosvedčiť, že tam stojí ešte podnes.